čo vlastne som? Boli navrhnutí pre náš život. Moji roboti ľudí nezabíjajú. Majú pomáhať a chrániť. Je to len stroj. Ale môžeme im skutočne veriť. Sani, robot, ktorého nezväzujú zákony, môže urobiť čokoľvek. Ja som ho nezavraždil! Stojí jeden robot za to, aby sme všetko stratili. Will Smith. Tak poď! Prežije a odhalí pravdu. Ja, robot. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.